kostymérně a maskérně vznikají skuteční panovníci, královny, princové a vůbec všechny pohádkové postavy. A tak 19. dubna v Bratislavě spatřili světlo světa postavy slovenského království naší filmové pohádky Když draka bolí hlava. Dušan Rapoš mi zavolal, že chystá nějakou rozprávku, tak samozřejmě, že jsem si vypýtala najprv scénár, ale už na tých 50% jsem byla rozhodnutá, že ano, protože s Dušanom Rapošom jsem nakrúptila dávno, dávno, dávno krásnou rozprávku Falošný princ. A vím, že to teda vie robiť, tak jsem se potešila. No a keď jsem čítala scénár, je to prekrásná rozprávka, kterou napísali aj s panom Šiškom, nádherná. Já tam hrám pani mámu, teda starou mamu, tých detí, ktorých dej sa vlastne odohráva. A je to vlastne taká, jak ja tomu hovorím, príbeh Romea a Julie. A cez nás, čo to vyrozprávame, my už starí, tak sa vlastne odohráva ten príbeh tohto mladého páru. Nerobila som žiadnu pohádku ešte. A tie princezny už mám za sebou, takže keď mi Dušanko nabídl robiť maminku, tak ma to veľmi potešilo. A ja takéto kostýmové všelijaké, to sú také, to je taká lahúdka robiť takéto pekné kostýmové veci. Takže manžela mám Janka Koleníka, takže je to úplne perfektné. Teším sa veľmi na kolegov, teším sa na Zuzku Mauréri, s ktorou a práve v tejto rozprávke budeme hrať vôbec poprvýkrát spolu. Ešte sme sa nikdy nestretli na placi. Teším sa aj na mladých kolegov. A tak dostal som syna, takže to už je čo povedať. Už mám asi svoj vek. A teším sa aj na Miranogu, s ktorým sa asi teda nestretnem, ale aj tak sa na ňu teším. Bolo to veľmi zaujímavé, pretože ja som vtedy odcestovaný, keď prišla ponuka zúčastniť sa teda castingu a pán režisér Dušan Rapoš bol taký milý, že na mňa počkal teda s týmto castingom. Ja som sa vrátil potom, stretli sme sa a potom som bol veľmi rád, veľmi som sa tešil z ponuky, ale zároveň som sa aj veľmi zľakol kvôli iným povinnostiam školským, keďže som ešte školopovinný a akurát ukončujem bakalársky ročník a čaká ma veľa, veľa roboty a hlavne v máji a v máji teda najviac točíme. Ale takže to sprevádzal taká radosť so strachom trošku z toho, že či sa to všetko dá sklbiť, ale tak verím tomu, že to dáme. A protože kostýmové zkoušky Českého království naší pohádky už v Praze proběhly, podívejte se, jak to oběma československým královským rodinám sluší.